Vypadnite odtiaľto, vypadnite! Myslíte, odtiaľto počujete? Heš! Hej! Marv! Poď sem, musím s tebou hovoriť! Nech si šol. Vykašli sa teraz na šál, musíme sa porozprávať. Ja. Nemáme nástroje, aby sme urobili niečo veľké. Myslím banku alebo zlatníctvo. Aha. A tovar nechceme. Chceme prachy. A chceme ich hneď. A čo tak ísť? Do hotelov. Turisti mávajú plno prachov. To je dosť riskantné. Mám lepší nápad. V obchodoch sa na sviatky tržba nenecháva. A jediné obchody, kde majú po ruke hotovosť, sú obchody, kde sa predáva za slušné ceny. Jasné, áno. Takže, aké obchody majú na Vianoce najväčšie tržby a nikomu by ani nenapadlo ich vylúpiť? Cukrárne je tak? Cukrárne dnes vykrádajú deti, Marv. Toto je pre nás ten pravý obchod. Dankenovo hračkárstvo. Si hlava, Harry. To je ono. Presne. Nikomu by nenapadlo ísť na štedrý večer kradnúť do hračkárstva. Nájdu sa takí.